Vyzerá to tak, že Tigran Barsegian predsa len bol o čosi rýchlejší, aj keď tento záber nie je úplne priekazný. Pozor na túto rýchlu otočku Enza Arevala, ktorý si to hodil ešte na pravačku. Pokus Arevala nebol vôbec márny. U 16-ky sklepáva na Igora Žovčáka, stále Igor Žovčák. Trošku sa vyhnal z pokutového územia, ale poslal tam dobrý center gól! Enzo Arevalo s druhým presným zásahom v tejto sezóne. Takým neštandardným. Pozor, aj na opačnej strane môže vyrovnať Barsegian. Na prvý pokus mu to nevyšlo, ešte bojuje o druhú šancu strelec. Dávid Strelec si posadil dvoch hráčov, Michaloviec napokon aj zakončil, ale lopta odrazená. No a ovácie tribún na Zemplíne. Tak napokon chorvátsky stredopoliar vysúva a z arménskeho krídelníka, ktorý zahral aj Michalovce. Marcin pripravil si to na ľavačku a prinútil k zákroku Dominika Takáča. To je ďalší. Vimer. Tolič je v pokutovom území, hádže si to na pravačku, Patrik Lukáš síce dokázal zakročiť, ale Tigran Barsegian ako keby ma počul a zrazu z toho nie je delené prvé miesto. Ale priebežná prvá priečka so 7 gólmi. Tolič opäť taká malá zasekávačka, perfektná strela vlastne na zadnú tyč, že Barsegian to perfektne dohrala a teraz si dal. A to je celkom zaujímavá informácia vzhľadom na to, že Anton Šoltis je pomerne známa tvára, známy aj David Strelec. Bývalý hráč Slovana Bratislava posiela loptu na bližšiu, že zakončil Matúš Marcin. A teraz to bola klinická smrť v úvode. Venuty Kiziribis, traja proti trom. Výborná prihrávka na Arevala, ktorý ide sám na Dominika Takáča. Enzo Arevalo, tyč! A zakončenie Matúš. Bude sťažovať na nejaký tvrdší súboj. Pozor na túto chybu, ktorá napokon nekončí gólom. Tak toto bol infarktový moment. Kasovali gól v úplne poslednom momente prvého polčasu, pretože Slovanu vzdorujú naozaj statočne. Strela Toliča blízko pokutového územia, ale nebezpečný nie. A môže byť Edu Výkoba, ktorý sa rúti sám na Dominika Takáča. Výkoba proti Takáčovi, míňa. Tolič. Dobrá lopta do nábehu, tam bol Strelec a bol tam aj Tigran Barsegian. Kto teraz poslal Slovan do vedenia, to vám nepoviem v 65. minúte, pretože tá situácia bola neprehľadná. V kakých šanciach Michaloviec a Kikse Dominika Takáča, tak neviem kedy. Podľa všetkého to bol David Strelec. Alebo to bol Tolič? Tak tam naozaj iba keď úplne nejaké mikroškrtnutie, ale neviem. A či bol silný alebo slabý, keď tam kontakt bol, tak bol to faul. No, ak tu ale riešime kontakt, tak nie je pokutový kop, ale červenú kartu, pretože Marko Tolič sa pravdepodobne dostal do dobrého zakončenia. Volanakis tam dostupoval až teraz, no a teraz to už je iba na Erikovi Gemzíckom, či sa rozhodne tak, že práve on bol posledným hráčom. Tak vyzerá to aj na... Už loví vo svojom zadnom vrecku a karta červenej farby pre Martina Bednára. Marko Tolič a Patrik Lukáč. Center od Barsegiana a gól! David Strelec, dvojgólový strelec v dnešnom zápase, posiela Slovan už do dvojgólového rozdielu, do dvojgólového vedenia. V priebehu druhého polčasu dokázal rozvlniť sieť. Ani jeden z troch brániacich hráčov nedokázal zachytiť jeho pohyb a Patrik Lukáč v podstate nemal nárok. Výborný center, výborne sa tam dostal. Dokázal sa otočiť okolo Taradudu a dokonca aj prihrať. Šarany Zuberu ide do samostatného nájazdu. Zuberu gól! Slovan Bratislava vyhráva 4-1. To s radosťou
potom ako prekonal Patrika Lukáča, nepreháňal. Jesse Mestoko to spravil možno aj dobre, pretože to postavenie bolo hraničné. Šarany z úberu vybiehal z bezpečných pozícií a zakončil to naozaj rutinérsky, tak ešte aby ho nakoniec neprerábali aj na hrotového útočníka naspäť. Áno, tak z útočníka alebo z krajného ofenzívneho hráča vlastne do tej defenzívy teraz ukázal svoju ofenzívnu kvalitu úplne rutinérsky. Veci, kde ukázali svoju kvalitu, tak... Výborná prihrávka na Davida Petrika, ktorý už je v pokutovom území a napokon z toho je gól! Erik Pačinda, 2